Čo tu ľudia, toto je prvé moje video, ako teda, čo robíme súťaž o tento účet, kde máme Treviskota. Nechceme toto, pozrite na to. Locker, máme lockery, pozrieme sa na locker. Toto, máme takto skiny vám ukážem, hej. O to súťaž, keď budeme mať, keď môžeme livestreamovať, na livestreame to vyhodnotíme všetko si. Máme to proste cez 190 skinov. Pravím, backblinky tu máme. Vedľatého. Tu Cactus Jack. Pravím, bude všetko vyhodnotenie. Toto napríklad. Pet Joker. Vedľatého je Falling Rider tento. Vedľatého proste budete, kto dá follow, každého si zapíšem a tam bude. Máme tu veľa vecí, máme tu ešte aj dokonca toto. Cybertruck. Je to môj účet, takže môžeme dávať, jak chcete. Píšte, mám toho tu veľa, vidíte, že aj toto mám už kúpené. No. A ja proste sa s vami lúčim. Spadol mi nechtiac mobil, možno buchnutie nebolo počuť, ale neviem prečo mi spadol, sorry. A tak, čaute. Bye bye.